Devčenci, kto mi povie, kam ideme dneska? Do Nových Zámkov na Štraj. Štrand. A tam som sa akurát narodila. Tam si sa narodila, presne tak. A ešte kto sa tam narodil? Kto ešte? Nie. Mami, ja. Uh-huh. A Ferko. Aha. Uh-huh. Sme tu, Dorke je špatne, že bude gríp. Zdravím, stojíte asi na prijazdovej ceste. Výbavu máme slušnú, všetko so sebou. Ešte sme tu neboli. Tuto vyzerá, že z parkoviska nejaký most stojá tam ľudia. Že by vstupenky? Že by toľko ľudí? Tak zistil som, že vpredu je terminál a tam sa dá zaplatiť kartou dospelí a deti, ale nedá sa tam nastaviť zľava rodinná. Poďte sem, zaplatíme s kartou. A potom, keď si tu zaplatíte s kartou, môžete ísť prednostne v druhom rade. Ale tu sa nedá nastaviť rodina zľava, že dospelí a deti, neviem, do 15 rokov. Aha. Krása, čo to máš? Ja veľký. To si našla, alebo to ti dala? Nie, ja som bavia zubami. Á, krása. Korytnačky. To? Korytnačky. Aj, aha, to detej sú tam. Áno, to sú mušky. Nestačí. Nakoniec čakáme v rade, lebo v tom stroji sme nevedeli nastaviť detské lístky. Dali sa tam údajne kúpiť iba pre dospelých. A nedala sa tam ani nastaviť rodinná zľava. Takže keď chvíľu počkáte, je to lacnejšie.
Tak môžeme, no skúste. Skús jeden, pusti detský daj. Maminka, bolme dneska, vidí sa mi paterka. Však pozri sa, čo mám v rukách. Vidím lístky. No, vidí mi to prosím ťa, lebo toto je. Ideš len buzerovať, ale... Nahráva to i zvuk, dobre? To je. Dobre, pusti do rúk. Každý vie. Každý vie, dobre, pretočiť, choď. Krása. Teraz si ja, Monika, krása. Teraz tatínko. Daj najväčší lístok. Díky. Co ďalej? A pani? Výborne, až sme tu. Tak. Dobrý, môžem sa vás pýtať? No, celý deň. Koľko chceš? Celý deň. Mami, a budeme aj spať? Snažíme sa nájsť chládok, čo najbližšie k bazénu. Kde idete, devčence? Kto sa chce skúpať? Ja! Tak máme ideálne miesto. Ideme tam. Tento tobogán je mimo provoz
ale je z neho parádny výhľad. Dobrý deň. Vážení priatelia, nádhera. Dobrý, prepáčte, ďakujem. Thank you.
Vyšla si bola. A neschadla som. Dobre. No čo? Dobre si. Môžete mi stať ešte? Jasne. Dorka, idem za vami, ale nešplechaj, dobre? Chodíme na zimný a potom na to zavretý. Zavretý je ten... Počkej, vidím. Zavretý. A
Mikloš, Miklovka, poďte sem, aby som vás videl, sem poďte. Ale natočí, my už sme plná. Tereska, chcem si to natočiť. Ale potom dobre. Zdraví. Počkaj. Na tento plíchať si nechceš ísť? Nie, pôjdem potom ja, dobre? Dobre. Môžeš ma potom. Ja tam nepôjdem. Dobre. Lebo tento strašne šp... Pri odchode je situácia úplne iná. Všetko sa utíšilo. Parkovisko je plné. Nádherný deň. Vrele doporučujem.